indiciu? Nechodím bez ohlásenia. Čiže vy niečo v tej domácnosti napríklad aj opravíte alebo porobíte? Nie, neopraví. A porobí? Už vás to aj potriaslo? Nie je to len v rozprávke. Korunka to môže byť napríklad. Korunka. Také. Áno, to je korunka. Presne, to je korunka mozky. Takže je zubárka vlastne. Počuli ste niečo? Áno, niečo sme počuli. A na čo ste prišli? Že má dve nohy. To je dobrý postreh. Pracuje v zábavnom priemysle? Nepracuje v zábavnom priemysle, ale teraz už je to v štádiu hobby. Teraz. Takže tento pán v minulosti, okrem teda hudby, mal aj iné povolanie, akému sa teraz venuje. Áno, áno. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.